Tady Honza Vojáček a vítám vás, milí příznivci filozofie umění být zdrav, a dnes je tady se mnou Jan Polák. Ahoj, Janko. Ahoj, Honza. Ahoj. A já jsem Janka pozval protože je velmi pro mě inspirativní osobnost a hlavně nejenom, že je idealista, to znamená, že má krásné ideje, které se mi líbí, ale ty je umíš i dát do reality, do hmoty. A v jaké oblasti? Dneska se budeme bavit o bohatství, o penězích, o hojnosti, ale nejenom o tom. Jinak, protože ty nejsi finanční poradce, který nám řekne, jak tady vydělat bambiliony, takže tohle nečekejte, ale my se podíváme na to bohatství trošičku jinak. Určitě. Takže pojďme se podívat trošku na tebe. Ty totiž nejsi žádná podržtaška. Teda ne. Ty jsi strávil život na 5 kontinentech, v různých velkých firmách, zažil si toho opravdu hodně. Tak, jak se ten tvůj život odehrál? Vem to klidně na 3 hodiny, jo? Nemusíš jako to zkracovat, protože je to zajímavý. Dáme si pauzu, hej? Dáme si pauzu, na oběd, tohle, máme pyžama, klidně, cokoliv. Jasno, super. No, áno to... Odkud vezmeš svůj život, aby jsme se dostali k bohatství a k hojnosti? No, hodne nepriamo, no. Ja by som to povedal, že... ja totiž, ako si povedal, že ja som taký praktický idealista, hej? Že... A považujem sa za celkom kozmopolitného človeka, že cítim sa doma na planéte Zemi, ako kdekoľvek, ale špeciálne na tých miestach, kde som nejakým spôsobom spätý s tým, čo sa deje s tými ľuďmi. S právom mám veľmi pekný vzťah. Som tu žil niekoľko rokov, vyše 5 rokov. Ale objavil ses na Slovensku. Ale objavil som sa poprvé v Československu. Pozor, som sa objavil poprvé v Československu pred tými 50 rokmi. A vlastne z toho vychádza to moje ukotvenie, že vždy ma to ťahalo do zahraničia, vždy som ako bol zvedavý. Jedna z vecí, ktorá ma celkom tak ako dobre vystihuje, je taká zvedavosť, také skúmanie vecí, ako rád skúmam veci, rád objavujem. Takže to ma trošičku pozvalo do toho sveta. Takže ja som ako malý chlapec vyrastal vlastne nie v Bratislave, ale vyrastal som v Malých Karpatoch, proste v horách. Som strávil prvých 7 rokov, potom, že som chodil po horách a že som vlastne mal obrovský priestor prírodný, v ktorom som sa mohol pohybovať, čo bolo fantastické. A potom, keď som začal chodiť do školy, tak sme sa presťahovali do Bratislavy a presťahovali sme sa na sídlisko. Často postavené panelové sídlisko Petržalka. A tam som mohol objavovať nie tie lesné džungle, ale objavoval som viac tie mestské džungle, hej. A prednedávno mi spomenula moja teta aj moja mama, že vlastne ako 8-ročný som dostal výnimku na električenku. Som cestoval sám mestskou hromadnou dopravou. Takže mňa zaujímalo, čo je kde v tej Bratislave, Nové Mesto. No a to som si tak nejako zobral do všetkých ostatných aktivít. Že vždy som rád objavoval a vždy som rád, keby vylietal niekde do zahraničia, niekde von, no. Takže v Bratislavě, tam si skočil do těch studií. Áno. Jaká to byla studia? No v Bratislave som začal chodiť do školy ako 8-ročný, takže to bolo akože moje prvé zoznámenie sa so školou, ktorá ma na začiatku nesmierne bavila a potom nesmierne nebavila. Hej, to bolo ešte za socializmu, hej, takže hovoríme o roku 80, 81, hej. Dobrý ročník, to som sa narodil. Dobrý ročník, to je dvínkaj ročník. To som ja začal sa socializovať cez vzdelávací systém. No a čo bolo zaujímavé, že vlastne v 3. ročníku školy som sa začal učiť nemčinu. No, to bolo zaujímavé v tej dobe. A vlastne cez tú nemčinu sa mi otvoril úplne nový horizont do toho, ako som začal vnímať svet. A bolo to takým ako detským spôsobom a neskôr tínedžerským, že my sme žili v takom relatívne izolovanom skanzene, že sa vtedy dalo sledovať, neviem, Československá televízia 1, 2 a tak ďalej a nejaké Československé rádio. A ja tým, že som sa začal učiť tú nemčinu, tak ja som mohol pozerať a počúvať rakúsku televíziu a rozhlas, čo bolo ako brána do úplne iného sveta. Hej? A to mi otvorilo prvý horizont.
Takže mňa tie jazyky bavia, tým, že som taký zvedavý a mám rád ľudí, tak vlastne ten jazyk bol taký prvý kľúč do toho, aby som mohol začať sa pozerať do toho sveta, ktorý bol. Ja som ho videl, on bol 800 metrov od nás, bola hranica. A ja som ho videl takto z okna, z 8. poschodia toho paneláku. A videl som, že wow, tam nemôžem ísť, ale môžem sledovať, čo sa tam deje cez tú televíziu. No a potom ty tvoje kroky další z hlediska toho vzdelávání, tak vedli kam? No, ako náhle o pár rokov neskôr prišla revolúcia, takže sa to všetko otvorilo. Mňa fascinovala angličtina ako ďalší jazyk, takže som sa pustil do angličtiny. A potom, čo ma celkom prekvapilo, ma začal fascinovať ten svet toho biznisu. Úplne som nevedel prečo, som nevedel, že čo ma na ňom fascinuje, ale bolo to taký rýchly, tvorivý, zaujímavý svet. Takže kombinácia angličtina a ten svet toho podnikania biznisu, ekonomie, tak ma vlastne viedol k tomu, aby som po gymnáziu išiel na fakultu managementu, čo vtedy bola naozaj jedna z najlepších škôl fakulta managementu Univerzity Komenského. Tam sme sa učili len po anglicky a vlastne odtiaľ som už mal relatívne blízko do Spojených štátov. Takže potom som študoval na Cornellovej univerzite v Spojených štátoch a tam už som sa zaoberal vecami, ktoré sú veľmi podobné tomu, čo robím teraz. Som spájal biznis s tým, ako sa ľudia chovajú, ako spolupracujú, ako vlastne fungujú. Hej? Nazýva sa to, že organizačné správanie. Hej, to bola moja téma toho štúdia, alebo to bola tá oblasť, ktorom som študoval v Amerike. Pamatuješ si ještě ten moment, ten pocit, kdy vlastně si poprvé opustil ty hranice, kdy to vlastně celou dobu si se na ní díval a pak v nějaký moment, jak vznikla ta příležitost vůbec začít studovat v Americe? Jak se to odehrálo? Ono vlastne to vychádzalo to z tej mojej vášne pre tú angličtinu, čo bolo veľmi, veľmi zaujímavé. Ešte na gymnáziu vlastne sme mali anglických lektorov, ktorí boli relatívne mladí, teraz sú všetci mladí, keď sa na to pozerám spätne. A s tým som sa skamarátil a vlastne potom sme mali takú možnosť ísť na výmenný pobyt študijný do Kalifornie. Ešte som bol na gymnáziu. A vlastne to bola moja taká prvá sonda, taký prvý výlet do Ameriky a bolo to fascinujúce, bolo to na mesiac a proste videl som svet, ktorý bol na druhej strane zemegule, ktorý som vôbec nepoznal, takže to ma úplne tak ako naladilo, že už to nebolo len cez tie seriály alebo cez televíziu alebo sprostredkovanie, ale som si to zažil, bolo to fascinujúce, takže o rok neskôr som sa tam vrátil a našporil som si peniaze, že som robil na brigádach práve v tom Rakúsku, že som využíval to, že viem po nemecky, tak som robil rôzne brigády a zarobil som si peniaze na letenku a išiel som proste na divoko na 4 mesiace do Ameriky s tým, že som tam chcel zostať. Ja som tam chcel zostať, chcel som ísť na školu samozrejme. Moje ambície neboli na hociaku, pojem na Harvard, alebo pojem na takú akože na Stanford, na také tie prestížne univerzity. Ale po 4 mesiacoch obrovského dobrodružstva, kedy som tam išiel proste neporaziteľný, super suverénny, 18-ročný chlap, ktorý, keď sa ma spýtali na hranici, proste na letisku, tí colníci, že koľko mám za peňazí, keď tam idem, hej? A ja, že $400, hej? A som bol taký hrdý na tom, že len $400? A ja, že no, tak som tu u rodiny, alebo to bola taká moja úvodzovká rodina. Takže no dobré, ok, fajn. Hej? A takže sebavedomie a taká chuť objavovať nové veci mi vôbec nechybala, ale potom tie 4 mesiace boli nesmierne turbulentné, lebo nakoniec som nemohol zostať u tých, u ktorých som mohol, tak som cestoval, som zrazu objavil, že moja stará mama, babka má nejakého bratranca v Las Vegas, tak som sa mu prihlásil, povedal som, prídem. Oprášil som všetky kontakty, ktoré som mal a vlastne nakoniec to bolo veľmi také rôznorodé dobrodružstvo pre mňa, ale nezostal som tam vtedy a vrátil som sa späť, lebo som mal taký pocit, že taký transformačný moment pre mňa, že vlastne že nie je to úplne len o tom, aby som proste išiel na prestížnu školu a robil veci a nechal všetko, na čo mi záleží. A hlavne to bolo o tých vzťahoch, len tak ako odrezané na strane. Takže to bol prvý môj taký moment, ktorý ma celkom definoval, že som sa vrátil a že som vlastne zachoval určitý most medzi tým zahraničím a medzi tým domovom.
A přesto ti to nakonec vrátilo do Ameriky na tu Cornellovu univerzitu, je to tak? Áno. A ty už si tak jako naznačil, jaký typ si byl, co tě zajímalo, co tě, ta zvídavost v té přírodě nejprve, potom betonová džungle, jazyky. A pak si naznačil taky, že vlastně to nebyl takový ten tvrdý biznis, který si úplně chtěl asi studovat, ale právě nějaký takový jako biznis v těch souvislostech. Je to tak? Ty si naznačil no, vieš, to zaujímavé. Organizační správa, chování. No, vieš, čo je zaujímavé, že ja som išiel prvýkrát, alebo ten druhýkrát do tej Ameriky na to metaborstvo, že chcem pracovať na Wall Street. Že chcem proste zarábať miliardy. No, vtedy to neexistovalo, ale bolo to možno to obdobie, kedy je on... Ty si chtěl házet trpaslíky na terč. To neviem, ale hlavne som chcel ako keby... To ma veľmi lákalo. Niekde som to videl, proste ma to lákalo ako taká predstava toho vplyvu a tej moci a tých peniazí. To ma akože veľmi lákalo vtedy. To je pred 30 rokmi. A práve tá skúsenosť, že som tam išiel, že som tam vlastne musel naväzovať vzťahy, že som tam vlastne býval a trávil čas s rôznymi ľuďmi, ktorí nie všetci, dokonca nikto z nich nežil taký život, aký bolo vidieť v televízii. Bolo vidieť tie príjemné stránky toho amerického života a bolo vidieť aj tie výzvy. A veľa z nich, oni mali výzvy, akože to neboli žiadni milionári, u ktorých som bol. To boli normálni ľudia. Niektorí z nich nábožensky založení, niektorí z nich ako bývalí vojaci, ten môj prastriko, ten bol proste vojak, mariňák a bol na dôchodku. A v Las Vegas proste preparkoval auta. A potom som tam videl, on mi ukázal, že tu býva Lorenzo Lamas. Neviem, či ti niečo hovorí. To bol proste taký veľmi populárny herec, Renegáda hrála ešte v nejakých seriáloch. Proste taký vysoký, sympatiák, dlhé vlasy, nabušený, robil bojové umenia a tak ďalej. A on mi hovoril, že tu on býva, tu má dom. Ale už je dvakrát rozvedený a žije sám. Teď som začal rozmýšľať tými súvislostiami, že vlastne to, čo vyzerá ako to materiálne bohatstvo, že možno nie je to, čo by som chcel, keby to malo byť v takejto forme. Hej? Toho Lorenza Lamasa konkrétne, pretože tam som videl ten jeho dom, kúsok od Las Vegas, pri takom jazere Lake Havasu. A hovorím si, toto je zaujímavé, toto človeka poznám, viem, že je úspešný, viem, že sa mu toto podarilo, tak ďalej, ale má taký keby turbulentný život, ktorý by som ja ani moc nechcel. Aj? Takže to má tak. A potom tam bolo viac určitých momentov, ktoré som si zažil, ktoré vlastne ma stávali preto, že či je to o tom, aby som len dosahoval veci, aby som niečo ako keby po niečo sa načahoval, alebo že tam je aj niečo viac, že tam je určitá šírka hĺbka, nie len, že to je jedna dimenzia. Takže to ma veľmi ovplyvnilo. Veľmi ma to ovplyvnilo, takže potom už som nechcel byť akože investičný bankár alebo nejaký taký akože finančný mák. A ja som sa pozeral na tú vzťahovú úroveň toho, ako to funguje, či už v tímoch, alebo v biznisoch. A tahle myšlenka, tahle potřeba, tak to ti umožnila ta Cornellova univerzita, že tam jsi měl pocit, že to je ono, že to je směr, který tě zajímá, že to je... Vieš, čo bolo zaujímavé na tom, že vlastne ten Cornell bolo také ako keby postupné naplňovanie mojej vízie. Že tam som si dovolil vlastne ísť do úplne nového sveta a povedať, že tomuto sa chcem venovať. Ale v konečnom dôsledku ma to vytiahlo do nového priestoru, kde som mohol začať rozmýšľať na novo, kde som si mohol začať uvedomovať nové príležitosti. To bolo obdobie, keď práve prišiel Amazon, začal predávať knižky cez internet. Takže ja som si kupoval vlastne všetky svoje študijné materiály cez Amazon od nejakého roku 96. Čo bolo veľmi zaujímavé. Takže tam sa mi otvoril nový svet, ktorý vlastne u nás ešte úplne nebol. A nové fungovanie. A asi ten najväčší vlád pre mňa bol, že vlastne ten svet je doširoko otvorený. A že môžem robiť veci, ktoré som si myslel, že ani nie sú možné. Hej? Tam som mohol začať zrazu dávať dokopy aspekty, ktoré predtým boli oddelené. Som mohol začať integrovať. No, to je nejaký svet podnikania, ale to je nejaká ľudská dimenzia do toho. Ako by asi mohli ísť dokopy? Hej? Tu sú tu je nejaká výkonnosť toho biznisu a tu sú nejaké hodnoty napríklad. Tu je nejaká vízia. Tu je niečo. Takže bol som ako špongy, ale do mňa ešte som to nasával a bol som tam sám. A bol tam pár ľudí zo Slovenska vtedy na to štipendium, to sme získali štipendium. A
A naozaj to otvorilo moju myseľ obrovským spôsobom. Takže menej ten obsah a viac to prostredie. A to, čo som v ňom mohol robiť. A přesto všechno je to tak, že jsi skončil potom i ve velkých firmách na vyšších pozicích, takže tě vlastně takový ten nějaký korporátní biznis jako na chvilku nasál k sobě, aby si to vyzkoušel, nebo jak to vzniklo ty? Ešte bolo zaujímavé. Zaujímavé bolo to, že jeden z impulzov, ktorý som dostal v tej Amerike, bolo o leadershipe. Ja som písal veľa o leadershipe. Ani sme sa to nesnažili prekladať, lebo všelijaké konotácie, že že vúdce to nechceš povedať. Takže leadershipe a vlastne stretol som sa tam s konceptom učiaci sa organizácie. Aj Peter Senge, kedy si v 90. rokoch napísal knižku 5. disciplína, ktorá bola o učiacich sa organizáciách. A vlastne tomuto som si tam pričuchol a to ma nesmiernym spôsobom oslovilo. Aj? Takže keď som sa vrátil späť na Slovensko, potom to bolo rok štúdia, magisterský rok, taký akože veľmi intenzívny. A vlastne táto celá téma ma takým nesmiernym spôsobom chytila. Chytila ma to, že tam bola nejaká tá líderovská téma a zároveň, že organizácia lídry sa môžu učiť. Že som na to písal dokonca aj svoju diplomovku potom, lebo som si dokončil školu tu, že vlastne som budoval na tom, čo som robil v tej Amerike. A potom v tom priestore, kde som bol, už som rozmýšľal nad učiacimi sa organizáciami a rozmýšľal som nad tým, ako sa môžeme rozvíjať osobne, ale aj kolektívne, tak do toho prišla zrazu príležitosť úplne zrazu robiť pohovor do McKinsey, čo je veľká poradenská firma. Prišli do Bratislavy a tak som si spravil pohovor. Robil som to vyslovene len tak pre radosť, zo zvedavosti. Hej? A nakoniec jedno vedlo k druhému a zrazu som tu sedel kúsok odtiaľto proste v centre Prahy u muzea a zrazu som bol na pohovore do McKinsey. Hej? Nejak som veľa o toho neočakával, pretože to je z najťažších miest, kam sa môže absolvent dostať univerzity. A tak som to zobral ako takú hru. Zrazu som bol v prvom, druhom kole a potom ma pozvali do tretieho kola. A tretí už je rozhodujúce, že podľa tretieho kola vlastne, už len to, že ťa pozvú na pohovor je veľká vec, ale keď sa dostaneš ďalej, tak som povedal, tak super, tak fajn. Ale na ten tretí pohovor som išiel do Budapešti s jedným partnerom, no a nakoniec to tak nejako klaplo, že som dostal od nich ponuku. Medzinárodná firma, ktorá sama bola použitá ako príklad učiacej sa organizácie, v Prahe. A zároveň som tam mohol použiť kombináciu vlastne angličtiny a slovenčiny, hej? Ako Čechoslovák som sa cítil, že čeština nie je problém. Ale išlo mi hlavne o to, že to bolo napojené na to medzinárodné. Takže tak som sa dostal do toho korporátneho sveta. A jak sa ti tam dařilo? No, ja som sa toto pustil s vervou plnou, akože perfektné. Vtipný príbeh je, že dneska som sa dozvedel môjho kolegu, ktorý vlastne bral moje CVčko, že ja som mal unikátne úplne uletené CVčko na to ako, a že mňa volali, že the CV, hej, pretože ja som to spravil na farebnom papieri, obrázky som tam dal a tak ďalej. Všetci to mali také akože iba napísané, štrukturované. Takže asi som ich zaujal, ja som si povedal, budem autentický. A keď ma chcú také, ako som, no tak to bude dobré aj pre jednu, aj pre druhú stranu. Ako to bol taký môj veľmi dôležitý krok, ktorý sa mi potom ukázal užitočne aj neskôr. A vlastne sa spája s tým, čo robím teraz, že vlastne išiel som do toho autenticky. Išiel som do toho, aby som nejak uhral, aby som sa tam dostal za každú cenu. Presne, išiel som do toho. Toto som ja, na tomto mi záleží, preto to mám vášeň, toto viem robiť, toto úplne neviem robiť, toto som ochotný sa učiť a dokážem proste dať celého seba. No a to mi oni nakoniec to sadlo, čo bolo fantastické. Čo bolo naozaj fantastické. Tam som vydržal 7 rokov. Mm-hmm. Čo ma prekvapilo. Z toho 2 roky som išiel do Londýna študovať MBA, pretože to bolo určitým spôsobom na tej track. A že vlastne to bolo súčasťou toho ďalšieho vzdelávania sa v rámci McKinsey, že oni mi pomohli s financovaním vlastne MBA, tak som išiel do Londýna na London Business School a tam som bol akože 2 roky a potom som sa vrátil späť do McKinsey.
Většinou tady nemám lidi, kteří by v tom korporátu zůstali, ale dost často tady mám lidi, kteří z korporátu potom odešli a začali tvořit něco svého, protože ne, že by odsuzovali ten korporátní život, jaký je, ale protože nějak uvolnili ten svůj kreativní potenciál a přece jenom nakonec ten korporát opustili. A to je i tvůj případ. Kde se stala ta křižovatka po 7 letech v korporátu, že tam nejsi doteď a že pravděpodobně bys možná neseděl tady se mnou, ale s někým jiným, někde jinde na nějakém jiném třeba rozhovoru, pro Forbes třeba, kdo ví. Ale ty si tady, takže co se stalo? Vieš, zaujímavé, že vlastne ja som do toho dal všetko do toho, čo som robil. Vždy som dával do veci všetko. Takže som proste robil viac a akože pustil som sa do toho naplno. Ale boli tam také 2 zlomové body. Jeden z nich bol, že ja som vždy mal predstavu, že budem partnerom McKinsey a to mi rozviedlo, lebo mne nesmierne sedelo. Akože McKinsey nie je taký korporát, ako poznáme, pretože to je vlastne partnerstvo. Mm-hmm. Že to je viac taký, ako keby... Je to veľmi postavené okolo vzťahu, je to veľmi postavené okolo toho, že je to určitým spôsobom taká rodina a je to postavené na hodnotách. To, že už robíme s tými korporátmi, že naši klienti boli proste veľké korporátne firmy ako banky a telekomy a takéto, že pre tých som robil ako poradca vlastne manažersky, tak určitým spôsobom som aj zabudol, že tá cesta nejakým spôsobom po McKinsey vedie do toho korporátu. A v tom momente, keď som si to uvedomil, keď som si povedal, no, ja by som možno bol na borde tejto firmy, veľkej telekomu, alebo by som bol nejaký CEO alebo CFO niekde tu, ale to ma vôbec nelakalo. Akože ten moment si pamätám veľmi dobre. Že v tom momente som vlastne stratil motiváciu ďalej ísť. A som si hovoril, toto nie je tá budúcnosť, do ktorej ma to láka, do ktorej ma to inšpiruje. Vedel som si predstaviť, že taká bude a vedel som, že by to bolo skôr za trest ako za odmenu. A vtedy som stratil vlastne taký ten prirodzený drive, ktorý som mal, takéto autentické palivo a vlastne už to bolo mnoho ťažšie pre mňa. Mm-hmm. Že stále ma bavilo robiť to, čo som robil, ale začalo to byť veľmi energeticky náročné. Takže ten druhý moment prišiel vtedy, keď som sa vypálil. Takže došlo k vyhorení. Došlo k takému vyhoreniu a s takým varovným signálom. A ten varovný signál bol, že som zobudil v strede noci a myslel som, že mám srdcový infarkt. Ťahalo ma na hrudi, proste neviem som, čo mám robiť. Vyšiel som tam v tom apartmáne, ktorý sme mali, kde sme celý tým bývali a som si lahol na zem v kúpeľni a dýchčal som, hovoril som, OK, tak zomieram, alebo čo sa deje? Nevedel som, čo sa deje. Na druhý deň som nedišiel ako k lekárovi, nabehol mi EKG a všetko spravil mi takú ako komplexnú prehliadku. A povedal mi, vy ste nemali srdcovú príhodu, ale mali ste panický atak. Som nevedel, čo to je. Nikdy som si nevedel predstaviť, že sa to dá. Hej? A tam bolo vidieť vlastne to, že keď som to naozaj robil s tou vášťou, s tým zápalom, keď som videl, že to vlastne buduje moju budúcnosť, ktorá či už bude takto, alebo mierne odlišená, ako mierne obkročená, tak to vždy dávalo zmysel. Ale ak som stratil tú motiváciu, tak vlastne ma to začalo ničiť, začalo to odo mňa mierne odhrízať. A potom som sa rozhodol, že vlastne odídem. Vtipná príhoda je, že môj kamarát, ktorý v tej fáze bol už trošku seniornejší a manažoval projekt, tak mi hovorí, že on bol Čech, tak ako, aby som to zachoval, on mi hovorí, no tak partneři se mne ptali, jestli Jan má na to, aby sa stal manažerem, čo bolo ďalšie štádium, hej, tom, kam som sa mal posunúť z konzultanta. A ja im řekl, že ona to má, ale nevím, jestli sa toho dožije. Sme sa teraz po 30 rokov o tom rozprávali, čo bolo veľmi vtipné. Hej? Už bolo 30 rokov pražské kancelárie McKinsey, čo bolo super vidieť všetkých tých ľudí a jeden z nich bol práve tento kolega, som mu to hovoril, on sa tak len usmieval stoicky. Ale to bola zásadná vec, akože ako mi to povedal, som si uvedomil, že to naozaj silím, tlačím a že za to môžem veľmi, veľmi zaplatiť svojim zdravím. Takže do pár dní som sa rozhodol, že odídem. Takhle rýchle nakonec to šlo.
A oni boli veľmi zlatí, akože spôsob, ktorý mi vyhovoval, keď som tam išiel, tak mi vyhovoval, keď som odtiaľ odišiel. Že vždy to bolo postavené, že to je ako partnerstvo, hej? Že musí to fungovať pre všetkých. A vlastne tým pádom sme sa rozišli veľmi, veľmi dobrom. No. A to by se nějakým způsobem vyzobrazila vize, kterou si nechtěl. A to pravděpodobně začalo trochu jet přes ten závit, Áno. Až to skončilo v té koupelni. Tak, a naopak vedle toho teda existovala nebo neexistovala vize toho, co si teda opravdu chtěl? A kam teda budeš směřovat dál, aby to naplňovalo? Áno, vieš, čo bolo veľmi zaujímavé, že vlastne prvý týždeň, čo som prišiel do Londýna vtedy na to MBA, tak vlastne sme mali takú orientation, taký team building. Hej? A tam ľudia robili veľmi fascinujúce veci. Ja som hovoril, toto aj mňa zaujíma, to by som chcel robiť, ale teraz 2 roky tu na škole a ešte minimálne 2 roky McKinsey, aby som si ako keby odrobil to, čo ma podporili. A tak vtedy som to prvýkrát pocitil. Ale ja som vždy videl, že to nejakým spôsobom malo niečo spoločné s tým osobným, s tým leadershipovým rozvojom a zároveň, že to má niečo s biznisom. Ako nám tam chýbal jeden aspekt, tak mi tam vlastne chýbala tá podstata pre mňa. A pre mňa ten ľudský vzťah, ten dopad, taký záramec tých financií, akože sme zvýšili tržby alebo zisk alebo hodnotu firmy, čo sa samozrejme v korporátoch meralo veľmi dobre, ale už sa tam nemerali tie aspekty toho, že robíme niečo, čo robí rozdiel vo svete, hej? Cítime sa tu dobre, je to inšpirujúce a tak ďalej. Hej? To prišlo až o mnoho neskôr. Hej? Teraz už to vidíme o mnoho viac, ale v tej dobe to bolo relatívne nové alebo neprítomné. Bolo to také, akože väčšina tie firmy fungovali takým tvrdším kapitalistickým spôsobom. Hej? A tie mäkšie veci si iba do toho hľadali určitým spôsobom cestu. No a my jsme se potkali přednedávnem i na základě toho, že právě existuje jakási metodika, metrika, jakkoliv to nazveme, nazvi to lépe potom, dynamiky bohatství, což je něco vlastně, co reprezentuješ, co děláš doteď, tak kde se začaly skládat ty střípky a co to vlastně dynamika bohatství je? Áno, to je dobrá otázka, pretože ono vlastne to prišlo tiež v Londýne, ale už potom, keď som odišiel z McKinsey. Keď som odišiel z McKinsey a odtiaľto Čiech, tak vlastne mňa vždy zaujímali tie veci, ktoré sa pozerajú na biznis, na ľudí, na tým holisticky. Systémov, dokonca ekosystémov. Ekosystém nie je o tom, že triedíme odpad, ale ekosystém, že nejaká súčasť vzťahov, ktorá sa navzájom vyživuje a drží pokope a že spolu dokážu vytvoriť viac, ako keď boli každý samostatne. A vlastne to som vtedy v Londýne úplne náhodou objavil. Objavil som to tak, že keď som tam študoval, tak vlastne som študoval Systems a Strategy Dynamics. Často to je vlastne taký systémový holistický pohľad na stratégiu. Takže keď som prišiel z McKinsey, tak som sa pridal k môjmu profesorovi Kimovi Warrenovi, ktorý ma učil Strategy Dynamics počas MBA a ešte jednému absolventovi a mali sme taký butikový poradenský biznis. Hej? Bolo to vynikajúco, tam sme veľa učili, mňa bavilo učiť, mňa bavilo rozvíjať veci s ľuďmi, to ma veľmi bavilo, nielen sedieť proste nad modelmi a k tomuto som pričuchol. Ne? A potom raz ma nejaký známy, moja manželka sa prihlásila na taký kurz a dostal k tomu knižku. A teraz ja som si tú knižku vo vani čítal, začal som si ju čítať a pozerám, toto je veľmi zaujímavé. Tá knižka vychádzala, volá sa, že Your Life, Your Legacy. Váš život, vaše posolstvo, alebo váš odkaz, ktorý. A zrazu tam ten chlapík, Roger Hamilton, a písal o tom, že ako častokrát pristupujeme k bohatstvu ako o niečom, čo sa iba mera finančne. A on zrazu začal hovoriť o tom trošku ináč, že to nie je to, koľko máme peniazí, ale čo by nám zostalo, ak by sme všetky peniaze stratili. Ja že, to je zaujímavé. A potom použil veľmi zaujímavú, dokonca pre mňa absolútne fantastickú, atraktívnu metaforu. On hovoril, že veľký rozdiel, keď sa naháňame za peniazmi, ako sa naháňa niekto so sieťkou za motýlmi. Že proste každé ráno vstáva, narobí sa, naháňa nejaký motýlok, chytí, väčšina mu ujde, hej? A potom, keď ich aj chytí, tak mu buď uletia, alebo zdochnú. Hej?
A on vlastne túto metaforu povedal, že takto veľa ľudí pristupuje k biznisu, k podnikaniu. Sa stále za ničím naháňa, aby chytil viac motil ako niekto iný a tak ďalej. Používa všetky tie nástroje a na konci mu nič nezostane. Hej? Buď príde o zdravie, alebo všetko stratí a potom nevie, ako to získať späť a tak ďalej. On mi poskytol inú metaforu. On povedal, že čo keby to nebolo o naháňaní motylov sieťkou a čo keby to bolo o tom, že si buduje záhradu, ktorej sa staráš o to, na čom ti záleží. Že tam zasadíš to, čo tam chceš mať ty rád a zároveň to, čo priťahuje tie motyle. Miesto toho, aby si ich ty naháňal, tak ich to priťahuješ. A ja, že wow, to keby sa takto dalo, tak o to mám záujem. Stojím prvý v rade, hej? A asi tá knižka bola o dynamike bohatstva. Tá knižka predstavila si ten spôsob, ako psychologický koncept flow, že vlastne všetko ide ľahko a prúdi a tak ďalej, môžeme aplikovať a využiť aj v podnikaní. A to bol prvýkrát, kedy som vlastne seba začal vnímať ako, že vlastne som podnikateľ. A keď som nikdy seba nevidel ako podnikateľa. Videl som sa ako nejakého experta, nejakého konzultanta. A nevidel som seba ako podnikateľa. Pretože tá celá podstata vlastne toho podnikania mi bola preostretá úplne iným spôsobom. Že to nie je o tom, že maximalizovať zisk, ako sme sa učili v škole, hej? Že firma existuje za účelom maximalizácie zisku, hej? A že to bolo o tom, ako vytvárať hodnotu, ako to robiť efektívne. Ako pri tom plynúť ako rieka. Aha. A vlastne aj tá metafora tých peňazí bola daná ako, že to je tá voda v tej rieke, ktorá plynie. Ale to bohatstvo, to nie je tá voda. Lebo chvíľu je tu, chvíľu je tam, už ju ani nevidíš. Zrazu ide nejaká iná. Že to bohatstvo je vlastne to koryto tej rieky. Že keď sa sústredíme na to, aby sme vybudovali čokoľvek hodnotné, tak sa budeme sústrediť na to, ako vytvárať tú hodnotu a tú páku. A to ma absolútne chytilo. A čo bolo veľmi zaujímavé, bolo, že vlastne, že dynamika bohatstva mi otvorila to, že to podnikanie sa dá robiť rôznymi spôsobmi. Že neexistuje jeden kľúč, jeden recept, jedna forma. Pretože ja som sa nevidel ako niekto, kto proste ide a nakupuje levne, predáva dráze a pozdržuje platby, hej? Keď sme to počuli napríklad v básnikách, hej? Že tam som sa vôbec nevidel, to mi nešlo väčšinou, keď som niečo kúpil, tak som kúpil drahšie, levne som na tom prerobil, hej? Takže že to nebol spôsob, ako som ja fungoval. A zase sa tam ukázalo, že každý podľa toho, čo nám je prirodzene, aký máme prirodzený talent, tak si môžeme nastaviť to podnikanie tak, aby slúžilo, aby sme my mohli slúžiť najlepšie jemu a ono slúžilo nám. Hej, že to zase bolo tej vzájomnosti. Takže tak som sa dozvedel o dynamike bohatstva a ani som nedočítal celú knihu, dočítal som kúsok tej knihy. Volám manželke, že idem za tebou na ten kurz. A večer som tam pribehol a potom sme sa prihlasili na ďalší tréning a vlastne už to jedno išlo za druhým. Hej. Takže to bolo v tom februári 2007, kedy som sa vlastne zoznámil s dynamikou bohatstva a odtedy ju nejakým spôsobom používam. Či už ako hlavnú vec, alebo ako niečo, čo doplňuje to, čo robím. Mm-hmm. To, co tam slyším, je, že vlastně je to vytváření jakéhosi hodnotového základu pro jakýkoliv money making, když to tak nazveme, to znamená prostě vydělávání peněz. Jo, na tom není nic špatného, jo, možná ještě v hlavách některých lidí je, že vydělávání peněz je něco špatného, ať třeba často to slyším v těch spirituálních kruzích, nebo z hlediska nějakých možná ještě postkomunistických představ o tom, že ti bohatí jsou špatní a tak dále, nebo tak je to o tom, že vlastně ty neradíš, jak lidem podnikat z hlediska právě nějakého finančního poradenství, ale s čím tam do toho podnikání jako jít, jak si vytvořit ten základ pro to, aby ten biznis měl smysl, aby byl prostě pro toho člověka to pravé, aby byl v tom flow, o kterým se pobavíme, aby tam využil svých silných stránek a zároveň nebojoval se svýma slabýma. Jo. Vnímám to tak správně, že o tom dynamika bohatství je? No, dynamika bohatství hovorí o tom, že my vlastne tie peniaze nevydelávame. Že jediný v angličtine na to výraz, že make money. Ako keby si ich, nie že vydelával, ale ty ich vyrábaš. Hej? My ich nevyrábame. Hej? Ale čo robíme, my ich vlastne necháme cez seba pretiecť. To sú tí motýlci.
Áno, presne. A to bohatstvo je tá záhrada, tí motýlci, to sú tie príležitosti a tie peniaze, ktoré nám prídu a oni zase odídu. Aha. Si zobere, že podnikanie vlastne o mnoho viac funguje ako rieka, ako iba nejaká nádoba, do ktorej leješ aj tie peniaze. Pretože niečo kupuješ, na niečo míňaš, od niekiaľ ti prichádzajú peniaze a niečo predávaš a to je vlastne celý ten mechanizmus odovzdávania hodnoty. Že my sme v tom ekosystéme, nie sme izolovaní, bohatstvo neexistuje v izolácii. Peniaze existujú a sú hodnotné len preto, že aj ja vidím ich hodnotu, aj ty vidíš ich hodnotu a môžeme si ich vymeniť. Ináč je to papier alebo nejaké riadky z prečite alebo v internetovom bankovníctve. Oni neexistujú, oni nemajú materiálnu podstatu. Oni sú iba nejaká forma, ako si ďakujeme za tú hodnotu, ktorú jeden druhému dáme. A vždy niekam idú. To znamená, my ich od niekiaľ dostávame, niekomu dáme hodnotu, tak nám prídu, z hora z tej rieky prídu a potom ich posúvame ďalej. Podelíme sa s nimi o iných ľudí alebo ich investujeme do niečoho. Takže tá zmysluplnosť vychádza z toho, že vlastne veľmi vedomé vytvárame nejakú hodnotu, ktorá vlastne potom priťahuje tie peniaze k nám. Mhm. A pak je teda šance, že se to děje v tom flow, pokud je to takhle? Áno, to je ten flow peniazí, veď finančný termín je cash flow. Aha. Aj? Že to je tá dynamika toho ako to tečie. My to vidíme v tej vode, vieme si predstaviť, že je rieka Vltava, hej, to na kúsok od nás tečie a ona tam má nejaké hrádze, kde sa trošku kumuluje, ale keby sa tam kumulovalo stále, tak tá hrádza pretečie, hej? A tá voda je takisto toxická, keď príliš dlho stojí, ona musí tiecť. Tak tá isté peniaze, oni tečú, oni odniekiaľ idú a niekam sa potom vlievajú. A potom sa ten kolobeh vracia a takto ja vnímam, to bolo to, čo mi vlastne ten Roger otvoril. On mi otvoril, že vlastne peniaze tečú iba vtedy, keď je tam dostatočne veľká hodnota. Mm-hmm. Čas plynie bez ohľadu na to, čo robíme, ale peniaze plynú iba vtedy, keď máme niečo hodnotnejšie. Ja mám niečo hodnotnejšie, čo ti dám, a ty im povieš, áno, toto je pre mňa hodnotnejšie ako 1000 korún. Ty mi dáš tých 1000 korún. Ja mám radosť z toho, že som tebe mohol prispieť a ty máš radosť, že som ti niečo dal, čo si za tú energiu v tej forme peniazy mohol kúpiť. Mm-hmm. Takže ono to možno znie úplne triviálne, ale vlastne tie peniaze sú ten sekundárny efekt toho, že dávaš niečo hodnotné. Mm-hmm. Potom podnikatelia sa dokážu sústrediť na to, aby dávali niečo hodnotné nie pre jedného, ale možno pre viac ľudí a robia to efektívne, aby ich to nestalo viac flow, ako dostali. Hej? Takže dokážu to spraviť tak, že to zapadne. No a spôsobom, akým my môžeme naozaj dávať niečo hodnotné, vychádza práve z toho, že čo je pre nás prirodzené. Hej? Čo je pre nás prirodzené, čo nám ide ľahko, čo nám ide prirodzene ľahko. A dynamika bohatstva vlastne o tom hovorí, že môžeme priniesť niečo nové, inovatívne. Ale ľudia povedia, wow, to som ešte nemal, to chcem. Mm-hmm. Alebo môžeme priniesť niečo správny čas. Hej? Že niekomu pomôžeme, alebo poslúžime, alebo mu dáme niečo správny čas. To je tiež hodnotné. Hej? Ľudia, ktorí sú viac vizionársky, tí o mnoho viac a ľahšie budú inovovať veci. Takže budú vytvárať tú hodnotu cez tie inovácie. A teda, čo niekto, kto je viac taký územný realista, bude o mnoho ľahšie dávať niečo hodnotné, čo sa týka či už cez to, že obchoduje s vecami, ktoré niekto iný vytvoril, alebo že sa dokáže postarať a v správnom čase niečo pre nás urobiť. Čo je základ produktov a služieb. Čo produkty a služby sú vlastne také balíčky tej hodnoty, ktoré môžeme zobrať a niekomu odozdať. Mm-hmm. Takže takúto spojitosť som si tam spravil s tým podnikaním. Je to také dosť metaforické, ale zároveň to ide do tej esencie. A v dynamike bohatstva som našiel to, že vlastne ono to spája všetky tie úrovne. Spája to, že prečo to robíme, spája to s tým, kto sme, alebo čo nám ide prirodzene dobre, ako môžeme navzájom spolupracovať, aby vlastne v tom kolektívnom priestore sme dokázali vytvoriť o mnoho viac. Neexistuje niečo také ako že self-made millionaire. Že väčšina tých self-made, urobených milionárov má okolo seba toľko ľudí, ktorým buď pomohli, alebo boli inštrumentálni k tomu, aby uspeli. Sa nedá povedať, že to bolo dielo jedného človeka. Mm-hmm. A väčšinou vidíš okolo milionárov, ďalších milionárov, ktorí vlastne nejakým spôsobom boli súčasťou toho ekosystému. A to je veľká vec. Hej? To som si ja uvedomil
A to som začal vidieť u seba, že kde je tá moja hodnota. Čo ja prinášam ako niekto, kto je tvorivý a extrovertný. A pritom, keď som bol McKinsey, som robil analytickú prácu. No i preto som sa vypálil. Som stratil tú víziu a potom som nedokázal pracovať až tak efektívne. A chytil som sa tej dynamiky bohatstva preto, že ja som tam videl to pojitko medzi tým, ako môžeme vlastne byť samým sebou, ale zároveň podnikať bez toho, aby sme museli ísť proti tomu, čo nám ide prirodzené, alebo sa učiť veci, ktoré možno sa vieme naučiť, ale nebudeme ich nikdy robiť tak dobre, alebo s takou ľahkosťou, alebo s takou radosťou, aby sme pri nich zostali. A podnikanie je o tom, že sa vydáš na tú cestu toho zmyslu, hej, tej svojej vízie, že na nej zotrváš. Nie, že dneska to je ťažké, idem preč, hej. Že na nej zotrváš, o mnoho ľahšie sa na nej zotrvá, keď robíme to, čo nás baví a keď využívame to, čo vieme veľmi dobre. To znamená, to, co tam slyším je, že vlastně to přitahování těch peněz, vytvářením té smysluplné, hodnotné zahrádky není o tom, co dělám, ale v prvé řadě pochopením, kým jsem, že mi to pomáhá lépe pochopit, kým jsem, což ještě potom trošičku rozveď, jak mi v tom pomáhá vlastně dynamika bohatství, abych lépe pochopil, kým jsem a abych vlastně byl schopen být v tom flow, to znamená, když pochopím lépe, kým jsem, v tomto případě z pohledy dynamiky bohatství, a když vím, jakým způsobem být ve flow a využít těch svých silných stránek a toho svého talentu, tak vlastně vytvářím tu nejsmysluplnější vlastně zahrádku, tu hodnotu, jsem velmi autentický, dává mi to smysl, jde mi to velmi lehce, nepálím tam přes závit extra energii a ještě k tomu vlastně přitahuju velmi přirozeně ty motýlky, což jsou ty peníze, které vlastně ke mně přicházejí. A zároveň to není nějaký EZO pohled, ale je to velmi jaksi jasně daná metoda, která vychází z nějakých faktických, praktických jako aspektů. Určite. No, fascinujúce je na tom to, že vlastne dynamika bohatstva ti umožní lepšie si uvedomiť, kto si je, čo je tvoja silná stránka a ako sa to dá uplatniť v podnikaní. Takže podnikanie je väčšinou o tej hodnote, ktorú mám ja pre niekoho iného. Takže tá druhá otázka je vždy, že pre koho je toto hodnotné? A to je vlastne taký zaujímavý, by som povedal, že to je zaujímavé potvrdenie toho, že nech ten biznis akokoľvek skladáme a hľadáme a pýtame sa, že prečo vlastne existuje, tak vždy sa dostaneme k tomu, že existuje preto, aby podporoval iných ľudí. Vždy je to o ľuďoch. Produkty sú pre iných ľudí. Služby sú pre iných ľudí. Či už je to v forme jednotlivcov alebo iných entít. Takže vždy tam nájdeš niekde nejakého človeka. Takže tá otázka je taká vzájomná. Čo je pre mňa, čo je môj najväčší talent? Ako ten talent môžem čo najlepšie odovzdať, najefektívnejšie odovzdať niekomu inému. Či už sú to moji zákazníci, alebo sú to moji spolupracovníci, nebo zamestnávateľe, alebo kdokoľvek. Vždy to je o tom efektívnom dávaní tej svojej hodnoty. A je fascinujúce, že aj talent vlastne pochádza, keď si to bola mena, to bola merná jednotka, sa meralo objem niečo vzácneho v talentoch. Hej? Staré rozprávky boli o tom, že koľko to stojí talentov. Hej? Ale neboli to mince, ale bola to proste taká nejaká merná jednotka ako Libra je hmotnosť. Hej? To začalo z hmotnosti. Hej? A takže to talent nebolo o tom, aby sme si ho nechali pre seba. Mám talent, super, idem si ho chrániť. Je to skôr niečo, čo mám, aby som to vedel dať niekomu inému. Čiže ten talent je tu na to, aby sa dal. Keď už ho máme dávať, tak ho dajme efektívne tým druhým. A vlastne o tom to hovorí dynamika bohatstva. Spoznám, čom som dobrý, čo mi ide prirodzene, že takto nejak prirodzene rozmýšľam, alebo takto nejak prirodzene konám. Toto je prirodzene, akým spôsobom sa pozerám na svet a čomu venujem pozornosť. To sú tie stavné kamene vlastne toho talentu. A to má nejakú hodnotu v tom podnikaní. Či už pre niekoho iného v rámci tej firmy, alebo pre niekoho iného mimo tej firmy. Takže niekto, kto rád komunikuje, tak môže byť veľmi dobrý team leader, pretože ten jeho talent dáva tých ľudí dokopy.
alebo môže byť veľmi dobrý v predaji, pretože tam zase slúži a predáva tie veci ľuďom naokolo. Je nadchne preto. To len jeden z príkladov. To znamená, že iní nemôžu predávať a že vlastne zoberieš tú hodnotu, ktorú máš, ten talent a odovzdáš ho niekomu inému. Tak, aby spoločne sme mohli byť viac vo flow. Že nám to bude ľahko, rýchlo, bez námahy a zároveň, že nás to bude nesmierne naplňať. Tohle, co popisuješ, je takový ideál, který by mohl být standardem, ale není. A ty si i, předpokládám, v McKinsey a setkal se s různými metodami, které nějakým způsobem nás popisují nebo charakterizují. I v biznise určitě. Mm-hmm. Jakým způsobem tam vidíš, že ta dynamika bohatství je právě to, co má třeba nějakou z tvého pohledu přidanou hodnotu vůči těm jiným charakteristikám, který se v těch nejrůznějších korporátech a tak dále dělá, protože ty pomáháš širokému spektru lidí, aby se jim v biznise dařilo lépe, ať už jsou to podnikatelé, zaměstnanci, ředitelé, ať je to kdokoliv z této sféry. Tak proč by měli jít do dynamiky bohatství, když je dalších určitě desítky jiných charakteristik? Co tam vidíš, že je ta jako silná přidaná hodnota právě v tomto? A to vychádza z mojej vízie, z toho, prečo som ja zapálený. Ja som zapálený, aby ľudia mohli naplno prejaviť svoje silné stránky, aby to, čo robili, aby bolo zmysluplné. To znamená, aby to malo nejaký zmysel pre nich a zároveň, aby to malo zmysel navonok. Že vidieť, že to nejakým spôsobom spravilo svet lepším. Či už je to od jedného človeka až po milióny. A potom, že keď môžeme byť vo flow a robiť a pracovať vo flow, tak prečo nebyť vo flow a trápiť sa, keď sa to dá nastaviť, tak by sme boli vo flow. Takže to sú ako keby také tie tri veci, ktoré mňa motivujú. A to sa tak ako synteticky potkalo? To sa synteticky potkalo a dynamika bohatstva to umožňuje vlastne dať všetko dokopy a priniesť vlastne tie naše silné stránky do toho biznisu, tak aby sme ich vedeli uplatniť, využiť a zároveň, aby sme si tam našli tú inú dimenziu toho podnikania. Nie len, že aby som vydelával tie peniaze, lebo tá voda netečí, aby tiekla. Ona tečí niekam. To je ten náš zmysel. To je tá odpoveď na tú otázku, proč to delám? Prečo je to pre mňa dôležité? Hej? To sú tie základné otázky. Všetko ostatné je len exekúcia toho. Hej? Takže to ja vidím, že to je spôsob, ako vlastne tie zmysluplné aktivity môže priniesť do biznisu a umožniť, aby jednotlivci, ja a ty, niekto, kto založil biznis alebo kto robí v tíme, ale zároveň ako kolektív mohli byť vo flow. To znamená, že mohli to, na čo im záleží, tie výsledky, ktoré chcú, dosahovať so mnou menším úsilím a s väčším efektom. Takže což je to, co si ty i říkal, že je změřeno, že pokud se lidé nacházejí ve flow, tak jsou mnohem více produktivnější. Že to není jenom nějaký výmysl, který jsme si vycucali z prstu, ale je to tak, no. Na základě studií vlastně změřeno. Áno, paradoxne zaujímavo túto štúdiu práve robila McKinsey. A oni boli vynikajúci v tom a to, čo robia absolútne fantastické. Hej? Tam to moje vypálenie vlastne vychádzalo z toho, že ja som nebol vo svojom flow. Áno. Že som vlastne nemohol poriadne využiť ten svoj talent, ale učil som sa tie veci, ktoré úplne mi nesedeli. Hej? Takže to bolo dané tým, že som tam nemal podmienky, respektíve ja som si nevedel vytvoriť dostatočné podmienky na to, aby som bol vo flow. No a keď sme vo flow, čo je to vlastne ten flow? Hej? Že veľa ľudí sa o tom baví, je to taký ezoterický, som vo flow, tak nechám to len tak plynúť. Hej? Toto nie je úplne ezoterický koncept, aj keď ho mnohí ľudia popisujú aj v tom takom ezoterickom, akože ezoterických skúseností. Hej? Ale vlastne nazvalo, prvýkrát ho pomenoval Michaj Csikszentmihalyi. Hej? Americký psychológ s maďarskými koreňmi pre toto meno, ktoré nikto v Amerike nevie vysloviť. Tak on vlastne hovoril, že flow je ten stav, kedy zabudneme na seba, hej? Že má vlastne 4 charakteristiky. Že sa v ňom cítime, keď sme selfless, že tam cítime, že vlastne ako keby nezaoberáme sa sebou. Hej?
že sme ponorení. V prvom rade flow je psychologický stav vysokého výkonu a s minimálnym úsilím. To je to, čo on zistil. On zistil, že proste, keď neštuduješ ľudí, ktorí sú dramatizovaní, ale študuješ tých, ktorí podávajú vysoký výkon, tak zistíš, že veľakrát sú vo flow a tak sa dostanú k tomu vysokému výkonu. Či už sú to umelci, športovci, alebo aj proste manažeri a podnikatelia. Hej? A zistil, že ten flow je vlastne psychologický stav, ktorý nás vyživuje. Cítime sa príjem dobre, vylučuje sa koktail rôznych proste hormónov a iných chemických látok v nás, ktoré nám umožňujú, aby sme sa cítili dobre, aby sme mali veľa energie, aby sme mali super proste fokus na veci, hej? A aby sme dokázali rýchlo reagovať bez toho, aby sme cítili, aby sme neplitvali energiou. Preto to ide ľahko. Hej? Takže on z tohto vyšiel a povedal, že to je možné dosiahnuť. A teraz je otázka, keď je to možné dosiahnuť v umení a v športe, dá sa to dosiahnuť a vytvoriť aj v podnikaní alebo v biznise? Dá. Hej? A ono sa to už určitým spôsobom niekedy deje, takže to, čo to McKinsey meral, že čo sa teda deje, že ako to vidíme navonok, že je niekto vo flow. Tak jedným meritkom, nie jediným, ale jedným, je vlastne produktivita. Že niekto dokáže vytvoriť, vyrobiť, urobiť viac za kratší obdobie času a zároveň, že to dokáže byť udržateľné. Hej? Nielen, že sa vybičuje, ale dokáže to robiť udržateľné. Takže keď sú ľudia vo flow, tá štúdia hovorí toto, že keď sú ľudia vo flow, oni to nám nazývajú nejak ináč, ale nejakým kvocientom, tak dokáže byť o mnoho produktívnejší. A koľko je to o mnoho? Nie o 10%, ani nie o 50%, ani nie o 100%. 5-krát viac produktívnejší. Čo je fascinujúce, keď si predstavíš, že môžeš byť 5-krát viac produktívnejší, keď si vo flow. Za menej energie? No, ja žartujem, že to viac menej môžeš všetko, celú svoju týždennú prácu robiť pondelok a potom máš voľno. Stačí byť ve flow. Asi ve flow. Takže to ukazuje, že je tam obrovský potenciál. Nehovorí to o tom, že musíme všetko robiť a musíme byť stále vo flow. Akože je to obrovský potenciál, že môžeme vytvoriť veci v tom podnikaní, či už to projekty, produkty, alebo vlastne môžeme byť o mnoho efektívnejší v tom, čo robíme a s o mnoho menším úsilím a dokonca nás to nabije ešte. A zároveň my potřebujeme vědět jak. Áno. A to jsou ty kritéria, parametry, který nám dodává jako podklad mimo jiné dynamika bohatství, ktorá je založená. A celé starý o flow, všetko, čo študuje flow, lebo ja som vlastne posledných pár rokov som sa veľmi menoval štúdium flow z psychologického, neurobiologického hľadiska a aj z toho high performance, akože hlavne u športovcov, tak to je presne, čo ich zaujíma. Teda, môžeme byť vo flow, tak to môže byť produktívny. Teraz, ako budeme vo flow? Áno. Hej, čo máme robiť, aké máme vytvoriť podmienky na to, aby sme boli vo flow a tak. Takže a presne do toho hovorí dynamika bohatstva. No a jakým dílkem tam teda konkrétně přispí, aby si to lidi dovedli představit? Jasné. Aby si to dovedli představit, dobře, dynamika bohatství, tady mluvíme o tom, na čem je to založený, hodnota, smysluplné podnikání, nějaká moje přirozenost, autenticita, talenty, silné stránky. A jak to konkrétně vypadá? No, vyzerá to tak, že keď chceme byť vo flow, vlastne musíme splňať určité podmienky. Flow má svoje keby bariéry, bloky a potom flow má svoje spúšťače, triggery. Hej? Takže my potrebujeme vedieť, že čo je pre nás spúšťačom flow. Niektoré veci sú veľmi generické, hej? A niektoré veci sú viac špecifické pre nás. A práve jeden z tých špecifických triggerov je ten náš talent. Znamená, to, čo robíme prirodzene dobre, to nás baví robiť, tým pádom nás to viac vzťahuje do tej aktivity, že chceme robiť pre ňu samú. Nie preto, že dostaneme na konci odmenu, alebo že budeme nejak dobre vyzerať, a že to chceme robiť kvôli tej aktivite samotnej. A už len keby sme zobrali nás dvoch, tak iné veci, ktoré keď robíme, nás dostanú do flow. Hej? Takže dynamika bohatstva nám pomôže zistiť, na základe toho nášho nastavenia, ktoré budú tie aktivity, ktoré keď budeš robiť, tak sa budeš užívať, budeš sa v nich rozvíjať, budeš prirodzene ich rád robiť, nielen sa ich naučíš natvrdo. Ja keď som robil analytické veci, McKinsey, ja som sa naučil robiť s Excelom, tabulky, analýzy, úplne parádne, hej? Ako viem, vtedy som vedel spraviť takmer čokoľvek v Exceli. Ale keď som mal dokončený ten model,
Ako som si potreboval oddychnúť, potreboval som niekam ísť, vypadnúť. Keď robíme vec, ktorú milujeme a ktorá nás dostane do flow, tak nechceme prestať. Ten, kto rád tvorí, nechce prestať tvoriť. Tvori. Hej? Ten, kto rád komunikuje, nevieš mu zavrieť ústa. Hej? Ten, kto rád rozmýšľa nad vecami, tak rozmýšľa, bude nad tým dúmať a tak ďalej. Hej? Takže toto sú tie aspekty dynamiky bohatstva, ktorá vlastne z toho mora tých aktivít, ktoré môžeme robiť, ktoré ladia v tom podnikaní alebo v tom týme, s tým, čo nám ide prirodzene dobré, vlastne urobila veľmi jednoduchý systém, že máme tam určité 4 hlavné aspekty toho talentu a potom z toho vychádza 8 profilov, ktoré bude jeden alebo viaceré aspektov toho talentu. Niekedy tie aspekty talentu nazývame, že géniov, že aký je tvoj génius. Môžeš mať génius dynama, alebo plameňa, alebo tempa, alebo ocele. Ale potom, keď ich máš viac, tak vlastne dynamika bohatstva ti povie, že aby si dokázal čo najlepšie využívať tento talent, alebo tú kombináciu týchto talentov, tak toto je profil, alebo cesta, ako ju môžeš uplatniť v podnikaní. Že na tieto aktivity sa zameriaš, takto môžeš najlepšie vytvárať hodnotu s tým, čo tebe ide najlepšie. Takto môžeš vytvárať ten pákový efekt, rozširovať alebo rozmnožovať tú hodnotu tak, aby to doplňalo niekoho iného. A to je tá krása toho, že je to relatívne jednoduché, ale zároveň to nie je simplistické. Hej? Že je to tým pádom praktické. Že každý sa vie nájsť v jednom z tých 8 profilov, že my máme na to taký dotazník, že si ho môže prejsť a vlastne podľa toho mu vidie to zastúpenie tých 4 rôznych géniov a z toho mu vypadne, že aha, keď teda mám silné dynamo génia a rozmýšľam tvorivo, tak ten profil, keď to najlepšie využijem, je to profil tvorcu. A tvorca, keď sa sústredí na tieto aktivity, tak vlastne takto môže byť čo najhodnotnejší v týme aj v tom biznise. Takže takto je to nastavené. Takže to není o tom, že by na základě poznání, které přinese dynamika bohatství, musel člověk opustit práci nebo to, co dělá nyní a začít nějaký svůj nový biznis nebo nové podnikání, nový směr, ale i tam, kde je, tak může vlastně se přenastavit tak, aby v tom flow byl jenom na základě, v uvozovkách, jenom na základě toho pochopení, a kým je z toho pohledu dynamiky bohatství. Určitě. A jak ty svoje silné stránky využít nově nebo jinak v tom, co dělá. Určite, presne tak, pretože to je o tom poznaní seba. A ak jedna vec platí takmer absolútne, je, že od seba väčšinou neújdeme, bez ohľadu na to, čo robíme. Hej? Ktorí z nás sme dobrí v tom, že sa dokážeme od toho seba ako keby vzdialiť a rozptýliť, ale to máme stále so sebou. Takže keď spoznáme svoj talent, tak spoznáme jeden veľmi dôležitý kus tej mozaiky, ktorá nám môže byť autentický v tom, čo robíme. Hej? Takže keby som ja napríklad vedel, že čo je tá moja silná stránka, keď som robil v McKinsey, asi by som si to vedel pretvoriť trošičku ináč. Aktivita je jedna časť, druhá vec je, že s kým spolupracujeme, ako spolupracujeme, to nás dostáva do flow. Dostáva nás do flow aj to, že na akom mieste, v akom prostredí pracujeme a v akom čase, či máme na to dostatok času. Hej? Asi by sa nám ináč rozprávalo, keby sme vedeli, že máme 7 minút a musíme všetko pokryť, by sme sa nemohli poriadne porozprávať, nemali by sme flow v tejto konverzácii. Takže to je ďalší aspekt. A potom je veľmi dôležité, že prečo to robíme. A samozrejme, ako to robíme. Takže toto sú takých 5 oblastí toho, ako môžeme nielenže byť vo flow spontánne, ale ako môžeme vytvoriť podmienky, ako byť vo flow. Znamená, keď ja spoznám sám seba, tak viem, že tak možno tá práca, ktorú teraz robím, nevyužívam môj talent. Proste som tvorivý, ale mám robiť analýzy. Ne? Tak môžem porozmýšľať, je to tá správna rola pre mňa, alebo nie je to tá správna rola pre mňa. V tomto prípade by to asi úplne nebola tá správna rola. Takže môžem sa pýtať, ako môžem viac tvorivého priniesť do tej analytickej činnosti, alebo ako môžem delegovať to, čo robím analytická na niekoho iného v týme, aby som sa sústredil na to tvorivé. A nielen samo pre seba, ale keď tvoríme, tak vlastne vytvárame najväčšiu hodnotu. Čo je hodnotné pre ľudí v tom týme a je to hodnotné pre tú firmu. Keď to nerobíme, tak vlastne najväčšiu hodnotu nechávame na stole. Mm-hmm. Takže
určitým spôsobom to naštartuje také rozmýšľanie nad tým. Robím správnu rolu, robím to správne si organizujem čas, pracujem v správnom prostredí. A to sa všetko dá vlastne od toho potom odvinúť. Niektorí ľudia robia len drobné úpravy. Povedia si, tak budem chodiť na menej meetingov a viac budem venovať času, povedzme, práce na nejaké rozvojové alebo nejaké inovatívne. A zistia, že za tú hodinu možno prišli s nápadom, ako vylepšiť ten produkt, ktorý majú, alebo ako zistiť, ako sa dostanú na nejaký trh alebo do nejakej inej klientely. Hej? Tá hodina má pre nich hodnotu miliónov. Keby tú hodinu investovali do toho, že by robili niečo analytické alebo niečo iné, alebo niečo také administratívne, tak to sa s tým nedá porovnať. Nie? Niekto si povie, toto mi vôbec nesedí. To nie som vo flow vôbec, pretože ani nerobím to, čo mám robiť, nespracujem s tými správnymi ľuďmi a už vôbec nevidím, prečo by som toto mal robiť. Ten zmysel je obrovským ťahuňom toho flow. Preto keď som ja stratil ten zmysel, tú víziu, tak zrazu som stratil motiváciu a automaticky som nebol akože vo flow, tak ako som mohol byť predtým. Takže to sú tie aspekty toho, že tá dynamika bohatstva je taká brána cez seba, na to, aby sme sa mohli pozrieť na to, čo robíme, keď som zamestnanec, či tá moja rola je správne nastavená, či robím to, na čo som bol najatý, čo je to najhodnotnejšie, čo mám. Keď vediem tým, tak sa pozrieť na to, že na čo sa ja môžem sústrediť, ako môžem lepšie využiť tých ostatných, pretože je veľká šanca, že tí ostatní možno budú mať iný talent ako mám ja. Že niektoré veci im pôjdu ľahšie ako mne a niektoré veci im naopak pôjdu ťažšie, ako to ide mne. No? Takže vytvára to taký prehľad a akceptáciu takisto, hej? Že ľudia akceptujú seba, nemusím byť nikým iným, môžem byť sám sebou. Je to OK, ale zároveň akceptujú druhých. On nie je taký ako ja, ale jeho hodnota je v iných veciach. Pak tam nejsou nějaký nerealistický očekávání na toho druhého, který se permanentně nenaplňují a způsobuje to nějakou frustraci. Presne tak. Ja som robil veľa so študentami, akože súčasťou môjho odozdávania ďalej, že som pracoval so študentami na univerzite, na mojej alma mater v Bratislave, na fakulte manažmentu Komenskej univerzity, tak veľakrát práve to, že tí študenti, čo boli 20 niečo ročných chlapci alebo dievčatá, alebo mladí muži a mladé ženy, tak keď zistili, ja som takýto, proste toto je môj najväčší talent. Rád pracujem s ľuďmi a som veľmi uzemnený. Napríklad jeden z nich bol. Ale chcem ísť do konzultačnej firmy. Sa ma pýtal, ako je to v McKinsey, chcel by som tam ísť. Že môžeš ísť, ale predstav si, toto budeš robiť. Keď budeš toto robiť, tak nebudeš robiť tieto iné veci. Je to zaujímavá, naplňujúca, fantastická práca. Ale k tomuto sa nedostaneš. Tým pádom tam nebudeš vedieť poriadne uplatniť svoj talent. Tak on potom začal rozmýšľať a hovorí, ale ja by som chcel, lebo to je prestížne a tak ďalej. Je to prestížne, keď si to chceš odmakať a vlastne, keď si to chceš otrpieť, tak kľudne choď, ale neposunie ťa to ďalej. Nielen, že to bude pre teba mizerný zážitok, ale neposunie ťa to ďalej tam, kam chceš ísť. Naopak ťa to posunie inám. Ako by si chceli sa vzdiališ. Takže on tak pochopil, že OK, no, tak to dáva zmysel. No? Podobne študentka, ktorá išla na pohovor, hej? Tá vedela veľmi presne povedať. V tomto som dobrá, v tomto nie som dobrá. Bola úprimná, bola otvorená a dostala kompliment od tej ženy, ktorá ju vlastne intervjuovala, kto s ňou mala pohovor. Povedala, málo kedy stretávam mladých ľudí, ktorí by seba tak dobre poznali. Väčšinou nám povedia to, čo chceme počuť. Takže z tohto poznania vychádza, že si môže kdokoľvek, či už je to podnikateľ, ktorý stáva svoje celé podnikanie na svojich silných stránkach, a potom je niekto, kto pre niekoho pracuje, alebo je to niekto, kto je investorom, tak vlastne sa môže pozrieť na to, čo robí inak a môže si začať vyberať tie príležitosti, či už pracovné, alebo biznisové, alebo finančné, ktoré sú pre ňo správne, a tak si vyberať dobre. Alebo v súlade s tým, čo mu ide dobro. No a aby to bylo úplně jasné a řečeno nahlas, tak vlastně my se zabýváme teďka hodně v klubu Umění být zdrav právě tématem životní energie. Ano. A
vlastně to propojení je, že je velký rozdíl, jestli člověk dělá věci na vůli anebo ve flow, protože vůle čas od času je důležitá a je důležité ji zapojit, ale vůle není flow, je to něco, co prostě šahá do těch rezerv energetických, dělám to prostě na vůli, teď se hecnu, protože teď musím, ale velmi záleží na tom poměru času, kolik strávím tím, že dělám něco na vůli, což se stalo, předpokládám tobě, že v momentě, kdy se ti sesypala ta vize, tak si začal to jet už ne v té lehkosti, ale jsi to chtěl urvat, že jsi musel a ono se ten stroj zasekl ve formě té panické ataky. Jo, takže naprostá většina lidí, kteří jedou v podnikání nebo v zaměstnání, v biznesu na vůli, tak dřív nebo později vyhoří, protože prostě jednoduše je to extrémně energeticky náročný proces tam skrze tu vůli furt tu energii extra rvát. Takže my se tady bavíme o tom, že to je velmi úzce propojený, protože stav flow, jak si ty zmínil, je velmi energeticky úsporný. Je to vlastně náš nejproduktivnější a energeticky nejúspornější stav, kterého můžeme využít k jakékoliv kreativě, včetně přitahování si do života peněz a hojnosti. Tak to jenom jsem chtěl zmínit to propojení, že vlastně je to nejlepší prevence vyhoření, je to nejlepší prevence veškerých nemocí, civilizačních, protože my víme, jak to velmi úzce s životní energií souvisí. A předpokládám, že tvoje zkušenost, ač nejsi doktor, tak vidíš ty lidi kolem sebe, nebo ty, co tě oslovujou, nebo se kterými se z průběhu života setkal v podnikání, že dost často to zdravotně odnesli. Určite. Je to tak? Určite. A keď ty si doktor, takže ty vieš, že ako to je. A vieš, že vlastne to, čo netečie, zomiera. To, čo sa zablokuje. V tele to vidíme. Akože skúsme neísť na záchod týždeň alebo nedýchať pár minút. Takže ak tam nie je ten flow tých vecí, tak vlastne ten organizmus nezostane pri živote. To je to isté v biznise, to je to isté akože pre nás, keď pracujeme niekde. A ten flow je určitým spôsobom odmena za to, že sme zladení. Aj keď on si tiež bere svoju energiu, akorát to nie je tak, že... Nejmíň, co je potřeba. Nejmíň, co je potřeba a presne, keď sme dlho vo flow, tak sa potrebujeme zregenerovať, alebo ináč sa vypálime. Takže je v našom osobnom záujme, aby sme boli čo najviac vo flow. Pretože teraz trošku som sa stratil, jak si hovoril, lebo tam je toľko veľa rôznych pohľadov. Nie som síce lekár, ako si ty povedal, ale vidím, že vedieť niečo neznamená to žiť a robiť. Hej? Poznám veľmi veľa aj lekárov, ktorí vlastne nežijú zdravo, pretože nie sú vo flow, idú na hranu a ja keď som pracoval asi v McKinsey, tak to sa nedalo robiť bez toho zápalu, bez tej vášne. Takže to boli dlhé týždne. Som robil 12 až 14 hodín denne. Cez víkendy som síce nerobil, čo znie ako zaujímavé, prečo to spomínam. Áno, lebo v niektorých profesiách, niektorých firmách sa robí aj cez víkendy, že tam vlastne nemáš takmer žiaden oddych, čo ťa zničí automaticky. Ale ako som tam stratil tú vnútornú motiváciu, tak vôľou sa to vôbec nedalo dať. A určitě bude třeba, jak jsi zmínil ty lékaře, bude námitka, či když nás třeba budou poslouchat i lékaři, tak námitka bude prostě to zaměstnání, ta profese je tak náročná z hlediska nějaké zodpovědnosti, času, nějakých služeb a dalšího, že si třeba ani nedovedou představit, že je to možné, aby to bylo ve flow. Je to možné, aby třeba takováhle profese se děla ve flow? A vychádzame z predpokladu, že všetko sa dá robiť ve flow. A prečo? Pretože v prírode sa deje všetko ve flow. Všetko sa urobí, nič sa neuponáhla. A to je vlastne jedna z tých šablón, ktoré dynamika bohatstva používa. Používa takú keby tú modernú šablónu toho biznisu. Používa tú starú šablónu toho, ako veci tečú a menia sa v prírode. Preto aj používame 5 elementov, podobne ako napríklad v čínskej filozofii. Že sa pozeráš na to, že na to, aby veci tiekli, tak je to stále zmena.
A je to zmena v kvalite, je to zmena, ale veci sa hýbu. Flow je o pohybe, že tie veci idú. Niekedy idú rýchlejšie, niekedy idú pomalšie, niekedy na chvíľučku zastavia, niekedy je to len odraz toho, čo sa deje. Takže ak sa to dá v prírode a my to nežijeme, tak niekde budeme mimo toho zladenia s prírodou. Veľa firiem fungovalo ešte na industriálnom modeli, čo je vlastne dobre naolejovaný stroj. Mhm. A zistíme, že ako náhle sú tam ľudia a nie je nejaká umelá inteligencia, tak to nie je stroj. Je to živá bytosť. A živej bytosti alebo živému organizmu pristupuješ ináč ako k stroju. Takže je dobre si pozrieť tú metaforu a ja vnímam, že tak ako sa tie metafory približujú k tomu, ako to funguje v prírode, tak sa vieme viac a viac zladiť a nastaviť si to, aby sme mohli byť vo flow. Takže ja poznám veľmi veľa lekárov, ktorí proste pracujú buď holisticky, alebo pracujú nie v takom prostredí, ktoré je viac menej postavené na mechanickom modeli. Teraz to nehovorím ako kritiku, hovorím to skôr ako postreh, že ak je štruktúra niečo postavená na tom, že to funguje ako stroj, tak nám bude veľmi ťažké byť vo flow. Mm-hmm. No? Pretože niektoré aspekty nás budú vo flow podporovať, niektoré nám budú v tom brániť. Ty zobereš, že a to sú nie lekári, akože nechcem sa zaujať na lekárov, ale tam vidieť, že to ide vlastne proti tomu zmyslu toho. Že lekári by mali byť tí, ktorí pomáhajú ľuďom byť zdraví, tí, ktorí sú príkladom toho, že sú zdraví, hej? A pritom je to pre nich veľmi ťažké. Tento ideál proste dodržať, pretože celý ten mechanizmus, celý ten systém, v ktorom mnohí z tých lekárov sú, ich vlastne vyťahuje z flow. Mm-hmm. Ono to začíná už na té medicíně, kde bylo zjištěno, že obrovské procento studentů medicíny je vlastně ve stavu vyhoření. Tak to je to, i co jsi zmínil, že vlastně si pracoval s těmi studenty, tak asi i to je jako cílová skupina těch, kteří by určitě mimo jiné s dynamikou bohatství a takovouto formou sebepoznání, jakým způsobem vlastně si zprostředkovat to flow a pro ostatní případně, tak určite bylo ideálne začít. Čím tím líp. Určite. A vlastne, keď vidíme, že flow nie je nejaká izolovaná bublina, ktorá poletuje, ono je vlastne, to je veľmi úzke pásmo, v ktorom fungujeme. Nie? Ten Michajčík Zemiela práve to zadefinoval tak ako jednoducho, ale veľmi ako inšpiratívne. On povedal, že vlastne my sme vo flow a to je jeden aspekt flow, keď dokážeme vyvážiť to, aká je náročnosť toho, čo robíme, ako sme schopní to robiť. To znamená, že keď je to veľmi náročné a my sme nie to schopní spraviť, tak budeme vystresovaní, frustrovaní. Nepôjde nám to. Bude nám to dlho trvať, nebudeme vedieť to uchopiť. A keď naopak sme veľmi schopní a nemáme dostatočne stimulu, nie je tam náročnosť tej úlohy, ktorá by nás hnala dopredu, tak sa nudíme. Takže väčšina ľudí osciluje medzi tou nudou a tým stresom. Tí študenti sú vystresovaní, pretože majú strašne veľa toho a nemajú tú schopnosť alebo proste nedokážu to absorbovať tak rýchlo, ako by sa to dalo. Hej? Mm-hmm. Ale isto je opak, že ľudia sú veľmi schopní a proste nudia sa, pretože nemajú dostatočnú výzvu. Hej? To nie je o tom, že nič nerobiť. To je o tom nájsť tú rovnováhu medzi tým, čo nám ide prirodzene dobre, čo sme nejako rozvinutí a nás si tú dostatočnú výzvu, aby sme to dokázali zladiť. Ale pokiaľ tá výzva vychádza z toho, že chceme len zarobiť peniaze, pokiaľ tá výzva vychádza len z toho, že chceme len ukázať tým druhým, že sme to dali, tak to bude seba zničujúce. Mm-hmm. Ale keď je tá výzva inšpirovaná niečím, že chceme niečo objaviť, alebo že chceme niečo vytvoriť, alebo že chceme byť nejakým prínosom, tak vlastne budeme o mnoho ľahší v tom flow a keď trošku uletíme, no tak si to zase znížime, ale môžeme ísť ďalej. Hej? Veľa ľudí, ktorí podniká, alebo ide na medicínu, alebo ide na ekonómiu a tak ďalej, tam nie je kvôli tomu, že by boli zamilovaní do tej oblasti. Je to kvôli tomu, že im rodičia povedali, že sa musí stať doktorom, alebo cítia, že niečo dokážu, druhým, že ukážu. Hej? To je nesmierne toxická motivácia. Takže ona síce nabudí a nás zožerie v tom procese. Čo pak tam narvem tú vôli? Narveme tam tú vôľu, narveme tam to a potom vlastne účel svätí prostriedky, to znamená, že hoci čo spravíme, nálejme sa kávou alebo nejakými podpornými látkami, len aby sme to zvládli, lebo čo keby sme to nezvládli?
to by sme akože boli nejaký menej cenní, alebo rozumieš, že to je častokrát tá motivácia a on nás to žerie. Akože neznamená, že nebudeme robiť veci kvôli tomu, že je to výzva, ale je dôležité začať hľadať ten skrytý význam toho, že prečo to robím, prečo chcem byť lekárom. Lebo keď si položíš tú otázku, tak zrazu zistíš, že čo je tá tvoja vízia a potom si môžeš aj povedať, akože chcem byť na operačnom sále a točiť len takto operácie? Áno, ak to pomôže tým ľuďom, ak to naozaj bude v súlade so mnou, no tak som ochotný to tak spraviť. No a potom si to nastavím možno, aby som nemal akože krklovný rozvrh a dokážem to robiť. Ale vidím tam za týmto prečo. Mm-hmm. Že? Krásný, ono. Možná někdy to lidem bude připadat, že to je takový jako vzletný, že prostě dneska ten svět je jiný, je dravej, je soutěživý, je na výkon, je na výsledky, což je většina z toho, co tam přitápí pod tím kotlem a že tady ty řečičky o flow, že to je tak nevím jako pro koho, ale to je o tom, že my neříkáme, co lidi musí dělat, ale že je možnost, jak se lépe poznat a jak se zorientovat sám v sobě a v tom, jakým způsobem si sám pro sebe a pro ty druhý to flow zprostředkovat, což se dá za každý okolností, protože všichni flow znají ze svých životů. Určitě jsme ho znali v dětství velmi pravidelně, což byl ten stav, kdy jsme si hráli, že jsme, jak si zmínil ty pravidla, že jsme nevnímali sami sebe, jenom jsme to dělali pro tu činnost, nevnímali jsme čas a tak určitě to lidi znají flow. Není to něco, co se musí jako nutně nově učit, spíš si to jako připomenout, o čem to vlastně je a že to lze. Určite. A nie je to moralizovanie, pretože niekto môže chcieť byť vo flow kvôli rôznym veciam. A každá z nich je úplne v pohode. Hej? Že niekto chce byť možno vo flow, aby bol viac produktívnejší. Tak je to OK, môže byť. Lepšie si rozvrnie čas, bude pracovať efektívnejšie, bude viac využívať to, čo mu ide dobre. A tie aktivity, ktoré vie spraviť dobre, bude lepšie využívať iných, ktorí ho vedia doplniť a ako dôsledok toho, že bude produktívnejší. Keď sa niekto chce naučiť na skúšky medicíny, existujú spôsoby, ktoré to človeka dostanú viac do flow, aby bol viac produktívnejší, aby sa naučili rýchlejšie. Je to úplne v poriadku. Hej? Že to je tak úplne najzákladnejšia úroveň flow a je to úplne v pohode. Existuje obrovské množstvo ako experta na produktivitu, ktorý nás naučí, ako si zadeliť čas, ako spraviť to a to a to. Tým pádom za jeden deň sa naučíš o mnoho viac, ako by sa naučil za týždeň, hej, povedzme. Takže keď niekoho toto inšpiruje a toto je ten jeho cieľ, byť viac produktívny, tak nech nasleduje to. Hej? Dynamika bohatstva mu môže pomôcť v tom aspekte, že sa vie viac naladiť to, akým štýlom sa pozerá na veci, akým štýlom sa učí. Znamená, keď je niekto vizuálny, tak si bude viac pozerať obrázky, keď je niekto viac študijný, tak si bude viac pozerať data. Hej, to sa dá využiť aj v tomto. Hej? Ale to je iba prvá úroveň. Lebo čo sa stane? Ako náhle ja a ty sa naučíme, že dokážeme byť produktívni, teraz zistíme, že len robíme efektívnejšie viac toho, na čom nám nezáleží. Hej? Potom nás začne potom si začneme klásť inú otázku, akože čo nám dáva zmysel? Takže od produktivity začneme posunúť k zmysluplnosti. Po anglicky to všetko začína na P. Productivity, purposefulness. Hej? A zároveň začne byť flow a začne nás to viac naplňovať. Si povieme, wow, to je fantastické. Potom zistíme, že robíme tie veci, že nám to dáva zmysel, robíme ich ľahko, ale možno nám tam chýba taká ako keby hravosť toho dieťaťa. Hej? A zistíme, že je tu ešte ďalšia úroveň toho flow. Nie len produktívny a zmysluplný, ale ešte môžeme byť aj hraví. Wow, tak zrazu objavíme v tom, že experimenty robíme veci, sme vo flow v tom. Hej? Čo už je keby o 2 stupne ďalej od tej produktivity, ale pokiaľ si nezažijeme tú produktivitu, veľmi ťažko sa hovorí o tej hravosti. Hej? Čo si povedia, hravosť, ale to ti nič nevyprodukuje. Ale teraz už vieš, že produktivita ti vyprodukuje. Teraz už vieš, že keď robíš zmysluplné veci, že sa v tom bude cítiť dobre. A teraz si to môžeš užívať. Hm? A čo som objavil, čo som videl, je, že vlastne za to hravosťou nás to dá do takého priestoru, ktorý veľakrát tí mystici popisujú, že môžeme byť prítomní, present. Že tam sme vo flow, sme úplne present. Hm? Že to je úplne iná kvalita toho flow a to je tak, kde si vlastne užívame každú minútu, každú sekundu toho, kde sme, čo sme a je to, keď sme plne pri živote. Hej?
A možno niekto nechce skočiť hneď do presence. A možno niekto tam nikdy nechce ísť. Ale toto sa nám otvára. Toto sú tie štádia toho flow, ktoré som z mojej praxe videl. Že niekto začne s produktivitou, ale potom ho to ťaha ďalej, až sa dostane do takého priestoru, kedy vie, že toto nerobím. Alebo viem, že prežijem. Že nepotrebujem nikoho poraziť na to, aby som prosperoval. Je to ako keby iná mentalita. Áno. A v každom môže byť o flow a každá ťa vlastne ti dá ten benefit toho flow, ktorý práve potrebuješ. Takže je to prostě nejsmysluplnější stav, ve kterém můžeme být, ať z jakéhokoliv důvodu prostě chceme. A myslím, že príroda alebo stvoriteľ alebo kdokoľvek zabezpečil, že to máme, to nastavil tak, aby sme sa tam cítili dobre. To je tá odmena. Ano. Už len to, že sme tam, je samotná odmena. Nie je to tá destinácia. Veľa ľudí hovorí, cesta je ten cieľ, áno. Pokiaľ to vnímaš ako metaforu, áno, ale pokiaľ to pochopíš aj na tej úrovni toho, že vlastne my sme stále odmeňovaní, keď sme v flow, tým, že dostaneme ten koktail, ten dopamín, tie endorfíny, tie anandamidy, ako oxytocín, všetko to dostaneme, keď sme vo flow. Oxytocín, keď to robíme s inými, hej? To znamená, že tam je mechanizmus, ktorý hovorí dokonca, že flow s niekým iným je o mnoho hodnotnejší v našej skúsenosti, pretože ešte dostávame niečo extra. To všetko tam máme. Hej? Takže to je spôsob, ako žiť naplno. Nielen podnikať úspešne. A být naplno živý, jak si zmínil. Áno, být naplno živý, no. Tak my sami jsme si to vyzkoušeli i v týmu Umění být zdrav, takže je to skvělá věc pro jednotlivce, tak pro týmy, že to dává potom smysl právě z toho hlediska, že se vzájemně můžeme podporovat v tom. Takže velmi doporučuju a úplně na závěr poslední myšlenka. Ty jsi zmínil pro mě silnou myšlenku, že bohatství je o tom, co nám zůstane, kdybychom o všechno materiální přišli. Tak můžeš ještě na závěr opravdu nějak podtrhnout tuhle myšlenku. Co pro tebe znamená bohatství? No, že keď sa pozrieme, že bohatstvo nie je, koľko máme peniazy a majetku, ale čo by nám zostalo, ak by sme ich všetky stratili, tak vlastne dostaneme sa k tej esencii toho, že čo je pre nás to koryto tej rieky. Hej? Že budú to veci ako naše talenty. Tie nám nikto nemôže zobrať. Keby si teraz ty všetko stratil, zavrú ti firmu, nemáš nič, tak stále môžeš využiť ten svoj talent, môžeš využiť tie svoje znalosti, ktoré si sa naučil, svoje skúsenosti. Môžeš využiť tie vzťahy, s ktorými, kde si vybudoval dôveru. To sú všetko veci, ktoré nám nikto nemôže zobrať. Hej. Dynamika bohatstva sa na to pozerá, že je 6 tých vecí. Samozrejme, to sú len určité kategórie. Neznamená to, že to je kompletné, že to je náš talent, čo nám ide prirodzene dobre, to nám nikto nezoberie. Naša vášeň, prečo sme zapálení, čo nás baví, to nám nikto nezoberie. Či už prehráme zápas, alebo vyhráme. Vášeň pre futbal zostáva, nie? Bolo by to veľmi divné, keby po prehratom zápase niekto povedal, končím s tým. Já jsem tak občas měl v kariéře teda. Áno, ale jsem neobjevil úplně svoje flow, bohužel tenkrát. Áno, presne, to ti dáva zároveň indikátor. Potom sú to tie naše znalosti, to, že sme sa naučili a naše skúsenosti nám nikto nezoberie. Takže možno na tom projekte sme sa niečo naučili, aj keď ten projekt nevyšiel, tak tá najväčšia odmena bolo to, čo sme sa na ňom naučili, čo sme si zažili a ľudí, s ktorými máme dôveru a máme nejaký vzťah. A potom je to náš mysel, naša vízia a náš charakter, čo je vlastne postavené na našich hodnotách, na to, čo vlastne to nám tiež nikto nemôže zobrať. Takže napríklad Tomáš Baťa, jemu znárodnili jeho podnik a viac menej mu zobrali komunisti v 45. alebo 8. podľa toho, či to bolo klasifikované ako veľký alebo malý podnik, ale skôr tam 45. A on odišiel do Kanady, jeden do Kanady, druhý do Brazílie a vybudoval to znovu. Takže vidíme, že ten kto si je vedomý toho svojho bohatstva, týchto aspoň 6 vecí, tak dokáže vlastne, keď mu všetko zoberú, veľmi rýchlo sa dostane späť na tú úroveň toho bohatstva, ktorú mal. A takisto vidíme, že ľudia, ktorí to svoje bohatstvo si buď neuvedomujú, alebo ho nerozvíjajú, tak aj keď dostanú obrovské množstvo peňazí, vyhrajú v lotérii. Hej? To je celá štúdia o tom, ako dopadli ľudia, ktorí vyhrali akože rozprávkové sumy v lotérii. Drtivá väčšina z nich skončila tam, kde boli predtým. To znamená, že tá úroveň tej vody, tých peňazí, vždy klesne na tú úroveň toho bohatstva, tej rieky, ktorú máme. A to je to, čo sa deje. Hej? Takže
My môžeme rozrastať to svoje bohatstvo a ono sa nám to pretaví, keď to je dobre nastavené aj v tom flow, ktorý dostaneme. Ale to bezpodmienečne neznamená, že každý musí byť miliardár. Krásný. Moc děkuju, Janko, já jsem si to užil. Díky. Já přeju, ať se nám všem daří rozvíjet svoje osobní bohatství a hlavně ho lépe a lépe v sobě objevovat a poznávat. Takže ještě jednou díky. Já doufám, že jste si to užili. Děkuji tady taky Newton TV studiu za to, že nám tady poskytli tyhle podmínky pro tento rozhovor. A já doufám, že jste pochopili, když mluvíme i v klubu Umění být zdrav a vůbec v pojetí filozofie Umění být zdrav o hojnosti, o čem to tedy ve skutečnosti je. A proto jsem taky rád, že tady dneska se mnou Janko byl, aby jsme to takto krásně probrali a osvětlili. Takže můžete se těšit příště na další jistě skvělý rozhovor. Díky moc ještě jednou, Janko. Ďakujem za pozvanie, Honzo, díky.